Ako si všíť šatový zips do šiat? Budem na to potrebovať špeciálnu patku, ktorá vlastne má zo spodnej strany také dva jarčeky a do týchto jarčekov mi zapadnú zubky tohto zipsu. Tento zips sa volá aj skrytý zips. Na začiatku potrebujem si vymerať dĺžku toho zipsu a naznačiť si, odkiaľ budem začínať. Takže naznačím si, kde dám vlastne bežec, umiestním a postupne si premeriam dĺžku zipsu až do spodu, kde si dám značku. Od tej značky smerom dole už mám zošitý šev. Priložím si teraz zipsku na lico zadného dielu, tú tkaničku ku kraju a podpatku tak, aby mi zúbky vošli priamo do toho jarčeka patky. A teraz pomaly postupne si budem našívať jednu stranu zipsu. Zips mám otvorený a prstom si snažím troška tie zúbky ako keby tak roztvárať, aby mi lepšie vošli do toho jarčeka, ktorý je na tej patke. Zips všívam tak, aby mi ten koniec prišiel ku tomu švu, tam, kde začína zošitie šva. Potiaľ tú patku dovediem a prišiem. Zapnem si zips a teraz si priložím. Skontrolovala som si, či je všetko v poriadku. Pretočím si diely tak, aby som teraz začínala zo spodnej strany. Ale hlavne si idem preznačiť všetky švy, ktoré mám naprieč, čiže vodorovne na dieloch pozošívané. V mojom prípade je to iba pásová línia, ktorú som si preznačila na tú druhú stranu špendlikom. A ten špendlik si vlastne teraz prichytím aj o ten materiál. Podložím zips zo spodnej, roztvorený zo spodnej strany, zase pod patku. Moja patka je obojstranná, čiže šijem raz do hora, raz dola. A teraz tá značka toho pásu si ju prichytím presne tam, kde má byť umiestnená. Dávam pozor, aby som neprešla cez ten špendlík, lebo by som mohla zlomiť ihlu. Najmä teraz, keď šijem ešte do toho ten zips. No, to bola jedna jediná značka, ktorá bola pre mňa momentálne dôležitá. A už teraz krajičku zase až do konca všívam zips. Od vrchu si sledujem, aby som mala tak, ako aj na tej predošlej strane. Takže už končím. Tu uzašijem a idem si skontrolovať, či je všetko v poriadku. Otočím si to na liecnú stranu a tu vidíte krásne všitý zips. Ešte si ho prežehlím žehličkou. Teraz tu už mám prežehlený zips.